Čo vlastne sú demokratické voľby? My hovoríme, že naše voľby sú demokratické. Demos to znamená ľud. Kto vyberá kandidátov? Predseda strany. Alebo si ich vyberajú voliči? Nie, voliči len volia stranu. Alebo volia predsedu, alebo niekoho, komu dajú preferencie. Ale nevyberajú. Ak občan nemá právo vyberať kandidátov, ale vodil stranu, tak je to isté, čo za totality, len miesto predsedníctva strany je koaličná rada. To znamená smery, ktoré sa dajú dohromady, aby pomocou väčšiny v parlamente ovládali štát. Ale chýba kontrola výkonu. Chýba spätná väzba na občana. Komu zodpovedajú za to, čo urobia? No nikomu. Ak politická moc vie ovplyvniť súdnu moc, že nebudú trestaní, tak nebudú trestaní. Ale politická moc nie je kontrolovaná občanmi. Občan má právo raz za 4 roky ísť k urne a hodiť do urny listok a povedať, ktorú stranu chce. A keď nechce žiadnu? Prečo nie je systém taký, že budú volebné obdobie, ktorých občania spomedzi seba vyberú kandidátov, môžu to byť aj členovia strany. Vyberie kandidátov a tých kandidátov si tá skupina ľudí, ktorá ich pozná a ktoré žijú, bude vyberať a tej budú zodpovedať, čo robia. A keď nebudú zodpovedať, tak tá skupina bude mať právo žiadať aj ich výmenu alebo nové voľby, keď je predčasné v tom jednom volebnom obvode.